Priatelia, teraz jedna zvláštna, možno až veterinárna otázka, ale je trošku aj s tvojou parketou výživárskeho špecialistu. Dokážem tým, ako krmím psa, zabrániť alebo predísť torzí žalúdka? Do určitý míry se to dá, ale je nutný vědět, že torze žaludků je mechanická záležitost. Je to daný anatomii trávicího traktu, takže základní prevencí není výživa jako taková, ale je správná technika krmení v tom, že po nakrmení ten pejsek by měl alespoň hodinu ležet a odpočívat. Aspoň hodinu, to je veľmi dôležité. A ja k tomu pridám, že týka sa to najmä psov, ktorí majú viac ako 30 kg, aspoň z mojich skúseností. Nezabudnite na to, uložte si toto video a prezdieľajte všetkým svojim kamarátom, ktorí majú veľkých psov, lebo bohužiaľ torzia žalúdka je vo väčšine prípadov fatálna. A my sa opäť vidíme pri ďalšom videu.